Ahojky, pre tých, ktorí sú tu noví, volám sa Anka a toto je môj kanál, ktorom sa venujem skutočným kriminálnym prípadom. Tiež mám aj podcast s názvom Život psychopata, kde pridávam videjka z osobného života. Veď v popisku budete mať naň pripnutý link. Musím sa ospravedlniť za môj hlas, pretože som chorá a dobre nepočujem. Keď rozprávam, tak snad to zo mnou vydržíte. A keďže je čas prázdnin, predpokladám, že máte rušno. A tak premýšľam, či to tu dať na dva mesiace off, alebo pokračovať aspoň krátkými príbehmi. A tak ma napadlo, že ak na dnešné video dostanem aspoň tisíc lajkov, budem pokračovať aj cez prázdniny, takže sa rozhodnete sami. K dnešnému príbehu nie je veľa informácií, takže bude kratší, ale myslím, že v celku zaujímavý. Tento prípad bol označovaný ako hienizmus sestry voči sestre. Elizaveta Dubrovina v tom čase 19-ročná a Stefania Dubrovina 17-ročná boli sestry. Detstvo dievčat bolo ťažké, pretože vyrastali ako síroty. Čo sa stalo s ich rodičmi, sa mi nepodarilo dopátrať, takže asi to nie je ani nikde uvedené. Do určitého veku žili s tietou Katarínou Dubrovinou, ktorá sa snažila dievčatám dať všetko, čo bolo v jej silách, ale očividne to nestačilo. A pravdu vie, že ktokoľvek iný z rodiny je len rodinný príslušník. Podľa mňa nikto nenahradí rodičov. Teda aspoň tak z môjho pohľadu, čo si myslím. Dospievali a čím ďalej tým viac si začali užívať život. Pre nich to všetko bolo len jedna veľká zábava. Elizaveta staršia zo sestier už od detstva bola priveľmi fixovaná na svoju mladšiu sestru Stefániu a jej imič. Často sa snažila svoju sestru napodobňovať selfičkami alebo aj oblečením či dokonca správaním. Kopírovala jej každodennú make rutinu, úpravu vlasov, hruž, proste všetko. Keď v roku 2016 Stefania dovršila 17 rokov, už nemala žiadne zábrany. Predtým chodievala s výstrihmi, krátkými sukňami, ale potom to v podstate zhodila zo seba všetko. Pozovala pre pánske časopisy, bola modelkou a šušká sa, že okrem svojho priateľa spávala i s inými, aby sa dostala do povedomia modnej scény. Elizaveta na sestru žiarlila. Všimla si, že je Stefania pre mužov veľmi atraktívna a mala priateľa. Nemyslím, že práve Elizaveta mala čo Stefanii závidieť. Veď vyzerala mladšie ako Stef, a dovolím si tvrdiť, že bola oveľa prirodzenejšia a atraktívnejšia, ale pravda, že je to vec názoru. Priateľ Stefany sa volal Alexi Fatim a v tom čase mu bolo 41 rokov, čiže bol medzi nimi dosť značný vekový rozdiel. Alexi Stefany ju podporoval, snaď vo všetkom, čo robila. Často spolu chodívali do kina, na obedy, výlety, užívali si spolu zatiaľ, čo Elizaveta všetok svoj voľný čas strávila doma a zožierala sa závisťou. Ale k simu Elizavety prišlo ľúto a tak obe dievčatá k sebe pozval na pár pohárikov a pokec. Plánovali, že spolu strávia super čas, ale dievčatá to s alkoholom a drogami trošku prepískli. Netrvalo dlho, a začali sa navzájom ohmatkávať, chytať sa za prsia, dokonca boskávať, takže boli úplne mimo diania. Ale očividne to nikomu neprekážalo. V jednu chvíľu sa dokonca Alexi postavil s tým, že pôjde kúpiť ešte nejaké to vínečko. Dievčata súhlasili a tak ich obe nechal u ňoho doma v apartmáne, budove s názvom St. Peterson Apartments čo začalo smiechom, zábavou a drinkmi, rýchlo vyeskalovalo v krvavý kúpeľ. Krátko po odchode Alexia, žiarlivá Elizaveta, staršia zo sestier, vzala z kuchyne kuchynský nôž a bezmyšlienkovite ním začala do Stefanie bodať. A bodala dovtedy, kým Stefania neležala na hávka lúži krvi. Útok bol tak brutálny, že Stef na sebe mala 189 bodných rán a to v hlave, krku, torza, ruk a nôh. Vo svojom akte Stefany odrezala pravé ucho a vypichla obe oči. Potom všetkom sa Elizaveta už len dívala, ako sestre vyhasí na život. Keď sa Alexi vrátil domov, Spočiatku nič nenasvedčovalo tomu, že sa v apartmáne niečo odohralo. Ale keď sa vyzul a prišiel do obývačky, dievčata nikde, len ticho. Rozhodol sa teda ísť do spálne a to, čo ho bol svetkom, bolo horšie ako v horore, ktorý sa len tak nevidí. Na posteli ležala jeho priateľka Stefany, naha zo spustobodných rán na tele. Sam povedal, že bola tak zmrzačená, že ak by nevedel, že to je Stefánia, nikdy by ju nedokázal identifikovať. Chvíľu stál ako socha. Bol v šoku z toho, čo sa stalo a čo bude ďalej. Po chvíľke mu Elizaveta povedala, že musí čím skôr utiecť. Viem si celkom živo predstaviť, čo sa muselo v hlave Alexia odohrávať. Nikdy by ani len nepomyslel, čo ho bude svetkom. Neskôr na výsluchu len opakoval. Šiel som po víno. Víno. Nemal som odísť, je to všetko moja chyba. Jediné, čo v hlave mal, bolo to, že Elizavetu musí zdržať, čo sa mu do príchodu policie aj podarilo. Elizaveta bola v roku 2016 odoslaná na povinnú psychiatrickú liečbu, kde nakoniec strávila dva roky. V roku 2019 bola pripravená stať pred súdu v ruskom meste Petrohrad a odsúdili ju za vraždu s osobitnou krutosťou na 25 rokov vezenia, no onedlho v trestaneckej kolónii jej trest zmenili na 13 rokov vezenia. 13 rokov za vraždu svojej sestry. Aké smutné. V súdnej sieni bola za sklom s kamenným výrazom v tvári. O dievčatách sa rozprávalo ako o nerozlučnej dvojici, premietali sa ich fotografie z detstva. Elizaveta potom opísala, ako žiarlila na sestru, na jej priateľa, krásu a popularitu. Popravde neviem ako vám, ale mne sa Elizaveta oveľa viac páči. Také dievčatko a Stefania vo svojich 17 vyzerala aspoň na 30. Hrozne umelá, ale to je len môj názor. V show o prípade z roku 2019 Elizavetina teta fyzicky napadla Stefanienho priateľa Alexia a poškrábala mu tvár. Vzťah sestier mal byť navždy nerozlučiteľný, ale osud to chcel ináč. Tento prípad je dôkazom toho, že sa v dnešnej dobe už naozaj nedá veriť nikomu. Ak sa vám tento príbeh páčil a chceli by ste si vypočuť viac príbehov o skutočnom zločine, stačí, ak mi dáte odber a like, čím ma podporíte spracovávaní ďalších neznámych alebo menej prípadov. Teraz mi už neostáva nič iné, len sa s vami rozlúčiť a poprať vám pekný zvyšok dňa. Čoskoro sa tu opäť stretneme. Užívajte leto.